Ahojte všetci. Chcem s vami zdieľať niečo veľmi, veľmi dôležité. Nebojte sa. Nebuďte úzkostliví. Nemajte strach, ale majte vieru. V liste Rimanom 10.17 sa hovorí, že viera prichádza z počutia a počutie skrze slovo Božie. A tak viera prichádza skrze slovo Božie. A strach prichádza tiež cez počutie. Ale nie je Božieho slova, ale správ. Viera prichádza cez Božie slovo a strach prichádza cez noviny a správy. A všetkými inými vecami, ktoré chodia proti Božiemu slovu. Buďte opatrní voči tomu, čo počúvate. My potrebujeme mať vieru. Nie mať depresie, nie mať strachy a trápenia, ale svet sa začína triasť. Ale my potrebujeme vieru. Pred 10 rokmi ja a moja rodina sme išli cez veľmi ťažký čas, kde sa Boh dotkol niečoho veľmi, veľmi dôležitého. Pred 10 rokmi sme išli cez čas, kde som prišiel o prácu. Moja žena ochorela ťažko. Nemal som peniaze, aby som mohol platiť účty. A všetko, naše základy boli od nás vzaté. A bolo to ťažké, bolo to veľmi ťažké. A raz som si myslel, keď som, že som bol v práci a že si vezmem život. Bol som naozaj na dne. A povedal by som, že som mal veľmi hlboké, hlboké depresie. Ale pred 10 rokmi Boh nám niečo ukázal, niečo veľmi dôležité, o čom chcem s vami hovoriť. Boh nám ukázal niečo veľmi dôležité. Pomohol nám mať vieru. A kvôli tomu môžeme teraz stáť o mnoho pevnejšie, ako sme stáli predtým. A chcem s vami zdieľať toto. Prečo? Pretože nebude lepšie. Vlastne bude ešte horšie. Ak nemôžete stať teraz pevne, ak vidíte ako teraz, čo sa deje vo svete, tak potom mám obavy o vás, pretože nebudete môcť stať pevne v ten deň, keď to bude veľmi, veľmi vážne. Ak nemôžete mať vieru teraz a stať pevne teraz, čo sa dá povedať, či nezapriete Krista, keď príde k tomu bodu, keď to bude naozaj, naozaj veľmi vážne? My potrebujeme mať vieru. Potrebujeme mať radosť. Potrebujeme mať pokoj. Toto je to, čo Boh chce. Listia Rímanom 14.17 sa hovorí, lebo kráľovstvo Božie nie je pokrm a nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť v Svätom Duchu. Božie kráľovstvo nie je pokrm a nápoj a všetky tieto veci. Božie kráľovstvo je o spravodlivosti, o pokoji a o radosti v Duchu Svätom. A kde je naše zameranie? Kde je vaše zameranie? Na čo sa zameriavate? Je to vírus? Je to strach o to, že prídete o prácu? Alebo ste stratili už prácu a máte obavy, odkiaľ prídu ďalšie peniaze? Alebo sa obávate, že zrazu nie je dostatok jedla v obchodoch? Kde je, na čo sa zameriavate? V časoch, ako sú tieto, keď celý svet sa trasie v základoch, tak môžeme naozaj vidieť, čo je v srdci človeka. Ako reagujete práve teraz? Ako budete reagovať, keď stratíte prácu? Ako budete reagovať, keď pomyslíte na vírus?
Ako budete reagovať, keď sa svet zmení a ukáže sa, čo je vnútri v tebe? A ja by som povedal, že je lepšie, ak to vyjde práve z vás teraz a bude vidieť, čo je vnútri vo vás teraz, lebo s tým môžete niečo urobiť, naučiť sa a potom stať pevne. Pretože jedného dňa to bude horšie, horšie a ešte horšie. A tak potrebujeme mať vieru. Kde je vaša viera? Kde je naša viera? A to, čo som sa naučil pred niekoľkými rokmi, keď som išiel cez ten ťažký čas, bolo, že som sa naučil pozerať na vtáky. Naučil som sa pozerať na vtáky. Tak to je. Naučil som sa pozerať na vtáky. Naučil som sa pozerať na kvety, tak ako nám Ježiš prikázal. Viete čo? Ježiš nám prikázal, aby sme sa nestrachovali. Ale tiež nám prikázal, aby niečo iné, aby sme sa pozerali na vtáky, aby sme sa pozerali na kvety. Evangelium podľa Matúša 6 je moje najobľúbenejšie, pretože pred mnohými rokmi sme išli cez ťažký čas. A Boh mi naozaj prehovoril do srdca z Matúša kapitoly 6. A hovorí sa tam, preto vám hovorím, nestrachujte sa o svoj život. Nestrachujte sa, čo budete jesť, alebo čo budete piť, ani o svoje telo, čím sa odejete. Či nie je život viac ako pokrm a telo viac ako odev? Nestarajte sa, nestrachujte sa o tieto veci. A ja som prišiel o moju prácu vtedy. Moja žena ťažko ochorela a nemohol som platiť moje účty. A Ježiš povedal, nestaraj sa o tieto veci, nestrachuj sa. A potom som čítal Matúša 6, 26. Pozrite na nebeské vtáctvo. Čo? Pozri sa na vtáky. Oni nesejú, ani nežnú, ani nezhromažďujú do stodôl. Tak to je. A váš nebeský Otec ich živí. Či ich vy oveľa neprevyšujete? A ja som kráčal a pozeral som na vtáky. Áno. To je správne. Ak Boh krmí svoje vtáky, ako, o čo viac bude krmiť nás? A potom pokračuje. A kto z vás, starajúc sa, môže pridať k veľkosti svojej postavy jeden lakeť? Nikto nemôže. Starajúc sa, nikto nemôže pridať. A tak prečo sa starať o oblečenie a odev? A potom pokračuje. Považte polné lalie. Ako rastú, oni nepracujú, ani nepradú. A hovorím vám, že ani Šalamún v celej svojej sláve nebol tak odiatý ako jedna z nich. Tak ak Boh sa stará a oblieka polné lalie, a tak tedy poľnú trávu, ktorá je dnes a zajtra môže byť hodená do peca, Boh tak odieva, či azda vás nie oveľa viacej ľudia malej viery. A ja som kráčal a modlil som sa tieto slova. Čo viac? Pozri sa na kvety. Pozri sa na kvety. Nádherný, krásny kvet je tu. Pozri sa. Ak sa Boh stará o tento kvietok, o čo viac sa bude starať o nás? O teba. A pokračuje, a tak sa nestarujte, a teda nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa zaodejeme. Odkiaľ zobrať peniaze, a čo toto, a čo tamto, a potom pokračuje, lebo toto všetko hľadajú pohania. Títo ľudia nepoznajú Boha, hľadajú všetky tieto veci. A to by nemalo byť tak dnes pre nás. Prečo? Pretože náš nebeský Otec vie, že to všetko potrebujeme. A potom tie nádherné slova hovorí, ale hľadajte najskôr Božie kráľovstvo a Jeho spravodlivosť. Jeho spravodlivosť.
spravodlivosť, radosť, pokoj v Duchu Svetom. A to všetko vám bude pridané. A tak nestarajte sa o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa bude starať o svoje veci. Každý deň má do svojho trápenia. My sa potrebujeme naučiť niečo veľmi dôležité. Povedzme to takto. Ty sa potrebuješ naučiť niečo dôležité. Potrebuješ sa prestať strachovať. Potrebuješ začať dôverovať Bohu. Lebo keď nemôžeš stať pevne teraz, naozaj sa obávam, že nebudeš môcť stať pevne potom. Ak nemôžeš stať pevne teraz, nauč sa stať. Je teraz veľká šanca, že jedného dňa naozaj tvoje srdce môže zaprieť Ježiša Krista. Naozaj to hovorím. A keď hovoríme o prenasledovaní, sú tu tri úrovne prenasledovania. Povedzme to takto. Sú tri rôzne cesty, ako môžeme konať, keď príde prenasledovanie. Tá prvá je, že robíme kompromis. My sa vzdáme. Máme depresiu. Máme strach. Náš svet padá. A toto nie je spôsob, ako správne reagovať. A druhá úroveň je, že my stojíme pevne a prekonávame, my prežívame. Ale to tiež nie je správne. To nie je to, čo Boh chce. Je to lepšie. Je lepšie stať pevne. Je lepšie prekonávať. Je lepšie prežiť to. Ale je tu ešte jedna úroveň. Tretia. My sa radujeme. Potrebujeme sa radovať. Radujeme sa, keď príde prenasledovanie. Radujeme sa, keď stratíme svoju prácu. Radujeme sa, keď to je ťažším. Radujeme sa, keď vírus sa rozširuje krížom krážom. Radujeme sa v Pánovi. Vždy, za každým. A to je to, čo robili učeníci v Biblii, keď prišlo prenasledovanie. Oni nerobili kompromis a nevzdávali sa. Ale tiež nie len prežívali a držali sa nejako, ale radovali sa. V knihe Skutkov 8 môžeme čítať, ako prišli apoštoli pred súd a bolo im prikázané, aby nehovorili o Ježišovi. A v Skutkoch 8:14 čítame, ako bol apoštol bitý, ako boli bití apoštoli a prikázali im, že nesmú viacej hovoriť v mene Ježiš. Ako ty budeš reagovať, ak ťa parlament zbičuje, ak ťa zbije a prikáže ti, že ti zakazuje hovoriť o Ježišovi? Ako budeš reagovať? Zvališ sa, zlomíš sa, budeš mať depresie, strach a budeš sa skrývať? Dúfam, že nie. A urobíš druhý krok a druhú úroveň a povieš, dobre, budeme pevne stať, nejako prežijeme, ale trošku sa budeme skrývať. Nie. A budeš sa radovať? Ako apoštoli reagovali, keď boli bití a bolo im povedané, že nemôžu viacej hovoriť o Ježišovi? Oni sa radovali. Knihe Skutkov 5:41. A oni išli spred tvári Vysokej rady, radujúc sa, že boli učenení hodnými byť pohanení, že trpeli pre meno Ježiša. Oni sa radovali uprostred tohoto celého. Nielen, že prežívali nejako, ale sa radovali. A to je to, čo Boh chce, aby sme robili. Radujme sa. Majme vieru. Zamerajme sa na večný život. My vieme, že skrze čo my ideme teraz je len dočasné. My vieme, že vždy, keď trpíme pre Krista, že máme odmenu v nebi, ktorá nás čaká. My sa radujeme, lebo skrze utrpenie sa učíme poslušnosti.
My sa radujeme, lebo máme účasť na utrpení Krista. A toto je, čo Boh chce, aby sme robili. Ako budeš reagovať teraz, keď príde vírus? Ty, ktorý si stratil prácu. Ty, ktorý sa obávaš o budúcnosť. Ako budeš reagovať práve teraz? Ty, ktorý poznáš, čo sa všetko deje okolo teba, ako ľudia sú chorí, ako strácajú prácu. Ako budeš reagovať? Budeš mať depresie a strach ťa obľahne a budeš sa snažiť len prežiť? Alebo môžeš vidieť Boha a Boh je na Božom tróne? Pozeráš sa na zlé správy a máš strach? Alebo pozeráš na vtáky a pozeráš na kvety a vieš, že Boh je o mnoho väčší a On je nad tým všetkým a môže prísť a stojíš pevne, kde si? Je čas naozaj vidieť, čo je vnútri v tebe. A je to príležitosť rásť. Je to príležitosť zakúsiť vernosť Bohu. My sme išli skrze ťažké časy. A vy, ktorí nás poznáte, vy ste to zakúsili aj spolu s nami. Boli sme oklamaní, bol nám vzaný dom. Išli sme skrze depresie a cez zápasy. My sme stratili našu krajinu, boli sme prenasledovaní toľkými spôsobmi. A to všetko bola príležitosť rásť, príležitosť naučiť sa, príležitosť stať pevne. A je to hlavné, že sme zakúsili vernosť voči Bohu. Keď ja som prišiel o moju prácu a celé základy padli, tak to boli veci, kedy som videl tie najväčšie zázraky. Kedy bol Boh verný. Keď som opustil Dánsko, našu krajinu, a prišiel som s 8 kuframi do Ameriky, tak to bolo miesto, kde sme videli najväčšiu Božiu vernosť. Aleluja. To bolo tam, keď sme nemali žiadne peniaze, keď sme nemali kde prespať, keď sme mali 8 kufrov, vtedy sme videli Božie zázraky. To bolo vtedy, keď som prišiel o moju prácu a nemal som peniaze, aby som platiť účty, vtedy som uvidel Božiu vernosť. Bolo to tam, kde som videl Božie svedectva. Tam som sa naučil poznať Boha novým spôsobom. A rástli sme v našej viere. A to je tu, kde uvidíš veľké Božie zázraky. Ale chcem vám povedať, čo sa stane. Bude to o mnoho náročnejšie, než to, čo vidíme teraz. A myslím, že je čas sa pripraviť, pripraviť telo Kristovo, pripraviť sa a stať pevne. Potrebujete sa naučiť a pozerať sa na vtáky. Potrebujete sa naučiť a pozerať na kvety. Potrebujete sa naučiť a mať vieru v Boha. Nebudujte, nestávajte váš život na vašom príjme, na peniazoch. Nestávajte váš život na zdraví. Nestávajte váš život na tom, čo vidíte. Stávajte váš život na Bohu. Majte vieru v Ježiša. On má na všetkým kontrolu. Ak stojíte pevne teraz, čo bude neskôr? Bude to ľahké? Vôbec. Ale je tu miesto, kde nás Boh všetkých chce vziať. A to je v liste Filipanom 4.4. Radujte sa v Pánovi vždycky. A zase to hovorím. Radujte sa. Radujte sa v Pánovi vždycky. A hovorím to znovu a znovu. Radujte sa. Radujte sa. Radujte sa v Pánovi. V ňom. Ak zrazu stratíte vašu prácu a budete v depresiách, to ukáže, že máš svoju vieru v niečom inom. Ak bude vírus okolo vás a zrazu ochoriete a budete mať strach z toho celého vírusu a z krízy, z toho, čo všetko sa deje, čo sa stane? Mnohí ľudia prídu o radosť. Ale Boh chce, aby sme sa radovali v Pánovi vždycky. A potom pokračuje.
a vaša prívetivosť nech je známa všetkým ľuďom, lebo Pán je blízko. To je jeho príkaz. O nič sa nestarajte, nestrachujte sa, nemajte úzkosti, ale vo všetkom, v každej situácii, modlitbou a prosbou, s ďakovaním, nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Nestrachujte sa, nestarajte sa o nič. Áno, ale vieš, to není také ľahké. Je kríza. Život sa mení. Náš svet je stále ničím oproti svetu, v ktorom Pavol vyrastal. To bola mučenická cirkev. Ľudia boli prenasledovaní, zomierali. A tento muž, Pavol, hovorí, radujte sa v Pánovi vždycky a nestrachujte sa o nič. On mal veľa vecí, o ktoré by sa mohol starať a strachovať. Ale on hovorí, v každej situácii, modlitbou a prosbou, s ďakovaním, nie s nárekom. O Bože, čo sa to deje? Čo sa to okolo nás? Ja Teba verím. Ale s ďakovaním. Aleluja, Pane. Nič nejde. Všetko, čo ide proti mne, ďakujem Ti, Bože. Ja sa pozerám na vtáky a na kvety a na polné lalie. Ty sa o mňa staráš. Bože, Ty si Boh. Ty sedíš na tróne. A Ty vieš, čo robíš. Ďakujem Ti, chválim Ťa. Viete, Pavol a Silas boli vo väzení, v skutkoch 16 sa o tom píše, ale o polnoci Pavel a Silas sedeli, modliať sa a spievali Bohu chvály. Oni spievali chvály Bohu. Oni nespievali, o Bože, o Ako sa môžem od to dostať? Ako Ti môžem veriť celý svet? My sme vo väzení. Čo sa to deje? Ako mohli spievať chvály? Ako to mohli robiť vo väzení, vôbec nevediac, čo sa udeje? Bolo preto, lebo mali vieru. Bez ohľadu na to, čo sa deje. Boh je verný. A tento život, ak my aj dokonca zomrieme, len jednu vec, my máme Boha, my máme odmenu, ktorá nás čaká v nebi. Aleluja. Môžete spievať chvály Bohu v čase, ako je teraz? Keď oni chválili a spievali Bohu, tak čítame v ďalšom verši. A zrazu povstalo veľké zemetrasenie. A základy žalára sa triasli. A otvorili sa všetky dvere. A boli vyslobodení. Zrazu. Boh môže všetko zmeniť, celú situáciu v sekunde. Boh je veľký. On je tak veľký. Nič nie je nemožné pre Neho. A zrazu. Prečo zrazu? Pretože spievali a chválili Boha. Modlili sa. Mali vieru. Boh miluje vieru. Chcete vidieť to zrazu? Zrazu Boh zmení váš život? Chcete vidieť, že zrazu Boh sa postará o všetko iným spôsobom? Tak majte vieru. Spievajte Mu chvály, chváľte Ho a robte to, čo sme čítali pred chvíľou s Filipenským 4, 6. O nič sa nestarajte. O nič sa nestrachujte, ale vo všetkom, v každej situácii, modlitbou a prosbou, s ďakovaním alebo s chválou
Nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. A potom v ďalšom verše sa hovorí, a potom pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, každé chápanie, potom bude strážiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježišovi. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum a každé chápanie, bude strážiť vaše srdcia, naplní vaše srdce pokoj Boží. A chcem vás povzbudiť, aby ste išli za ním. Viera prichádza skrze počutie a počutie skrze Božie slovo. Prestaňte pozerať, sledovať správy, začnite čítať svoju Bibliu. Choďte za ním, majte vieru. Vezmite jeho slovo vážne. Choďte a pozrite sa na vtáky. Pozrite sa na kvety, na polia. Modlite sa, hľadajte ho a majte vieru v neho. Keď sme my prechádzali cez tie ťažké časy pred mnohými rokmi, moja žena bola chorá, prišiel som o prácu, nemal som peniaze domov, náš svet sa rúcal. A viete, čo som urobil vtedy? Ja išiel som za Bohom. Bože, Ty si verný. Bože, Ty si verný. Bože, pozri sa na vtáky. Pozri sa na vtáky. Pozri sa na vtáky, Bože. Bože, pozri sa na kvety. Pozri sa na kvety na poli. Bože, Ty sa staráš o ne všetky. Bože, ďakujem Ti. Ďakujem Ti, lebo Ty si verný, Bože. Ty sa staráš o všetko. Ty sa staráš, budeš starať aj o mňa. Chválim ťa, Bože. A ďakujem Ti. A modlil som sa a hovoril som Božie slovo nahlas. A bolo to ťažké. A niekedy som bol vonku aj hodinu a vrátil som sa domov a videl som moju ženu ležať na posteli a papiere a nemám čo zaplatiť za dom a videl som, čo sa deje v mojom živote a znovu prišiel strach na mňa a obavy a hneď ako som to zacítil, som potreboval ísť von znovu. A vlastne som mal čas, kedy som sa takto modlil aj 8 hodín. A to nie kvôli tomu, že by som sa tak veľa chcel modliť, ale nemal som Boha, oči na Bohu. Tá depresia prišla ponad mňa, strach prišiel ponad mňa a strácal som moju vieru, všetko. A išiel som cez veľmi ťažké časy. A to bol test, to bola skúška, to bola príprava na budúcnosť. A z tohoto, pred 10 rokmi, som sa naučil pozerať na vtáky. Naozaj som sa naučil pozerať na kvety na poli. Naučil som sa, že Boh je verný. Naučil som sa mať vieru. Naučil som sa hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, pokoj a radosť v Duchu Svetom. A radovať sa v Duchu Svetom, v Ježišovi Kristovi. V ňom. Naučil som sa to odtiaľ. A na začiatku, ako som povedal, som sa modlil možno hodinu, aby som vôbec dostal moje oči k nemu. A keď som sa vrátil domov, všetko zmizlo. A potom som znovu potreboval ísť von a modliť sa znovu, čo mi trvalo hodinu na začiatku, potom, čo som videl s očami viery, potom mi možno trvalo pol hodinu. Potom mi možno to trvalo 10 minút. A potom možno mi to trvalo 5 minút. Znovu obrátiť oči na Boha. A teraz to prenasledovanie, skrze ktoré sme išli za posledný rok, bolo o mnoho väčšie než pred 10 rokmi. A teraz sa radujem v Pánovi. Prečo? Pretože som sa naučil. Naučil som sa mať vieru. Áno, dnes mám silné skúsenosti. A chodím a modlím sa a mám vieru. Ale tiež zakúšam, ako každý iný, že zrazu príde strach, premohne ma strach, čo sa bude diať v budúcnosti. A zakúsil som to aj včera. Ale potom som išiel von a modlil sa. A to netrvalo dlhý čas už. Zrazu to len odišlo odo mňa. Celý strach, aleluja. Ježiš, keď Ty sa vrátiš, aleluja, som pripravený, vráť sa. Toto je čas,
za ktorý sme vďační. Toto sú tie udalosti, ktoré si Ty pripravil pre nás. Ty si Bože, verný v týchto chvíľach ako teraz. Toto je čas na obnovu. Toto je čas stať pevne. Toto je čas prehlasovať Božie slovo bez ohľadu na to, kde a čo sa deje. On je verný a my sa môžeme radovať vždycky. Radujte sa. A tak chcem povedať vám, potrebujete sa radovať. Potrebujete sa naučiť nazerať očami viery na Boha. Namiesto pozerať očami strachu a depresie. Nemajte úzkosti. A toto je príkaz. Hľadajte najskôr Božie kráľovstvo a Jeho spravodlivosť, Jeho pokoj a radosť v Duchu Svetom. A všetko ostatné vám bude pridané. A dúfam, že tieto slova, že ich príjmete. Hľadajte svoju vieru v ňom. Obráťte svoje oči na Neho. Naučte sa to teraz, pretože keď nemôžete stať pevne teraz, nebudete môcť stať pevne potom. Toto je skúška pre telo Kristovo. Teraz sa to celé trasie. A my teraz uvidíme, čo je vnútri v človeku. Teraz uvidíme tú pravdu, čo v ľuďoch je. A to prichádza teraz. Ak uvidíte niečo, čo z vás vychádza zlé, potom viete, čo máte robiť. Choďte za Pánom. Choďte za Ním. Pozrite sa očami viery na Neho. Choďte von, modlite sa, prehlasujte Božie slovo. Pozrite sa na vtáky. Aleluja, Pane. Pozrite sa na kvety na poli. Boh je verný. Nech vás Boh žehná všetkých. Zdieľajte toto video. Majte vieru. Nech vás Boh žehná. Ahojte.